Čaute ľudia, tu Kiko zo šlachty temnôt. Budem o sebe čo momentálne vám rozprávať, o mojich zážitkách a podobne. A na konci videa uvidíte voľakú jednu vec, čo budeme používať aj my. Teda začíname. Číslo 1. Povala rachot. Takže skrátka, tuto budeme rozprávať o tom, čo som prežil ja, môj kamarátová priateľka a môj brat, všetci a štyria naraz to isté. Bola letná noc. Pozerali sme iba komédie, žiadne horory. A okolo polnoci, možno že okolo jednej, možno že, od 11. do tej jednej, počuli sme rachot z Povaly, tam, kde som býval kedysi. Tam sa udiali takisto aj iné veci. To bude takisto číslo 2. Ale predtým toto asi naviaže to, že obrovský rachot tam bol, keby niekto chodieval, hore dole, keby dupotal, doslova ako dupotal. Potom sme počuli, aký ide dole z Povaly a prestalo. Jak prestalo, za nejakú minútku na to, iba okna jak keby vybuchli, jak keby tam niekto chodil granát, alebo ja neviem čo, neviem ako to vysvetliť. Ale vonku ani vánek nebol. Žiadny vietor, ani vánek, nič, hej. To bolo prvé také, čo som prežil. A za chvíľočku číslo 2, o čom budem rozprávať. Číslo 2. Studené dlane. Nože prečo máme názov, že studené dlane? No tak preto vysvetlíme. To znie ako spánková paralýza, len to nebola spánková paralýza, lebo ich mávam dosť často, až dodnes, ale už zriedkavo než predtým. Ale bolo to také niečo jak, proste poviem tú celú vec, ako sa to udialo. Ležal som smerom stene, tak som zaspával, ale taká zaspávam rád aj doteraz. A zrazu som počul dvere, jak sa otvoria do mojej izby. Ja som myslel, že buď brat, mama alebo otec. Hovorím, že čo sa deje, nikto neodpovedal nič. A po nejakých 2-3 sekundách nejaký hlas, že hej. Hovorím, že čo povieš ešte raz? A bližšie ten hlas. Nedalo sa rozumieť, iba také volať, že hej. A stále bolo bližšie. Asi na 5. alebo na 6. krát, keď som opýtal, že čo sa deje, chcel som sa otočiť, ale ako náhle som sa chcel otočiť, ja som cítil dve obrovské studené dlane takto na mojej chrbte. A vtedy to nie je jednoducho aj o tom rozprávať, keď takto človek prežije, ale v tom momente som nevedel ani sa hýbať, dýchať áno, pohnúť som sa nevedel, celý som ostal studený a proste som sa skoro dosral, lebo som sa bál. Som myslel, že vtedy umrem alebo voľačo podobného, nedá sa to vysvetliť. No a mi to trvalo večnosť, ale asi mohlo to trvať minútku, 2-3. A jak náhle ma to pustilo,
Ja rýchlo som sa otočil, iba som videl volaký ten tieň, čo vychádza z izby a normálne, teraz sa zasmiete, vtedy mi to nebolo jedno, teraz ja sa zasmiejem nad tým, že normálne za sebou zavrel dvere, hej. Takže tak, ohľadom tých studených dlaní neviem, čo to bolo, ale keď náhodou na čo máte racionálny odpoveď, tak napíšte sem dole do komentáru a dajte odber a sledujte nás aj na Facebooku Šlachta temno, všetko bude v popisku dole. Číslo 3, tieňový muž. No a sme u tieňového mužovi. To bolo takto, že ja som mal bývalú vo vedľajšej dediny a išiel som za ňou s posledným autobusom a ona bývala, ja som vystupoval stále pri, no akože posledná zastávka v tej dedine, hej. Vystúpil som a tam boli také úzke uličky a z ničoho nič prešiel som taký mostík a za tým bola taká odbočka, úzka ulička, hej. Ako náhle som sa dostal do tej uličky, tak začalo strašne fúkať vietor. A potom som uvidel za sebou čo hrozného, jak smrťka, alebo neviem čo, celý bol v čiernom, handry na ňom lietali, tak to bolo vidno. Nebolo bližšie ku mne, ale stále som utekal, neutekal som, išiel som rýchlejšie, potom som začal utekať, zavodil som sa do druhej uličky a vtedy sa všetko prestalo. Takže keď máte voľaké vysvetlenie, do komentárov môžete napísať. Pôjdeme na ďalšie, štvrté. Číslo 4. Záhadná skriňa a veci, čo sa tu udiali u nás doma. Takže záhady o tejto skrinky, čo máme za sebou, či za mnou, tak dejú sa strašne zvláštne veci u nás doma. Prepáčte, že sekám troška, je to moje prvé také video, čo vydávam na channel a mám troška takú v úvodzovkách traumu a po druhé robia optiku pred našim domom, tak neviem, že či ma dobre počuť, ale dúfam, že áno, všetko je v poriadku. No, toľko, vráťme sa k tej skrini. Chcem toľko povedať, že dejú sa také veci tu, že škrabanie stien alebo voľačo také, ja keby som takto, keď toto počujete, škriabem sa o stôl, tak také počujem len slabšie z kuchyne, potom kroky a táto skriňa veľakrát sa otvára samé alebo veľakrát sa nedá zavrieť, ale keď vidíte, je v úvodzováhe všetko, odkedy som v spojení s Adamom, s Dedlim, zo Svet záhad, lebo jediný mi prišiel ako pomôcť, bol ochotný mi pomáhať. Odpísal mi síce o pár týždňov, ale odpísal mi. A naspäť téme. Po večerách zvykáva samé sa otvoriť. Máme k tomu aj live. Možno, že spravíme ešte dneska voľaké video. A bude tu na channeli, takže dajte ten zvoneček, aby vám to neuniklo. Všetko robíme ozaj, že amatérsky, všetko real. Hej. Takto. Boli také veci, keď ja som bol iba v kuchyni s priateľkou, s Michelle. Počuli sme obrovský rachot z tejto izby.
boli sme iba sami doma a pred telkou boli popadané, nie že popadané, ale uložené veci. Ešte po stredku Rammstein, spravil som Rammstein stredko, mám skupinu Rammstein International, keď chcete, môžete sa pridať. Určite bude link v popisku dole. A keď chcete temné veci počuť, čo sa udiali, tak začíname. Posaďte si a ideme na to. Neviem, ako to začínalo, ale viem, že prvé, čo som tu prežil, čo tu bývam už 9 rokov, možno, že som to pritiahol odkiaľ pochádzam. Ale áno, smiešne, lebo som hore večer pri záhrade a išiel som dole. Máme taký kopec dole na dvore. Tak ja som sa zasekol, lebo uvidel som jednu starú babenku iba stať, takto kúkala na mňa. Takisto bolo niečo také, čo je predošlý príbeh. Tieňový muž, len to bolo taká babka, to bolo vidno, že to je babka. A dal som takto hlavu preč, naspäť, stále tam stála. Hlavu preč, naspäť, stále tam stála. Ja som bol zamrznutý, nevedel som, že čo ako ďalej. No a to na tretí a na štvrtý krát, neviem, či som zavrel oči, alebo otvoril oči a zmizla. A či to je odtedy, to už neviem vám povedať, ale viem povedať jednu vec, že spali sme a ja neviem, čo sa udialo vo mne, ja si na to nepamätám, to by vedela povedať o tom ohľadom toho Michelle, čo spravíme aj s ňou video, že v noci, ako som začal takto ju obchytkávať za tvár a tak ďalej, ona kúkla na mňa, akože aj do očí, že normálne, že oči bez duše a tak ďalej. Ona skoro normálne utekala. Neviem, či som bol posadnutý, alebo ja neviem, čo to bolo, ale neviem ani to vysvetliť. No a keď moja priateľka snúbenica Michelle bola v kuchyni so sestrou, ja som bol v tejto izbe, len premiestnil som počítač momentálne teraz ohľadom streamu a tak ďalej, aby ste videli za mnou tú záhadnú skrinku. No, boli v kuchyni a zrazu som započul iba obrovský krik. Čo je? Utekali obidve sem donútra, hej? Čo je? Že kľúčka takto sa otvorila a otvorili sa dvere. Samé. Hej? Aj také veci sa udiali. Tu u nás potom tá tvár na okne. Pridám foto za chvíľočku. Teda takto ako vyzeralo. A potom, čo sme začínali vyhľadávať pomoc, lebo tie veci sa hrotili, tak nechcem menovať tých youtuberov, tých väčších zo Slovenska či z Česka, tak všetci mi odpísali, že duchovia na Slovensku neexistujú ani v celom Európe, keď tak musia ísť úplne že ďalej. Tak keď sa preslávili, tak to, čo oni povedali, že duchovia neexistujú, neviem, či pridám ten screen sem z toho chatu alebo nie, ale asi aj áno, uvidíme. Tak ako sa mohli presláviť, hej? Ako môžu vyšetrovať tých záhad, čo vidia ľudia. Že duchovia existujú. Je to nemôžem povedať vedecky, ale svedecky potvrdené, lebo to isté, čo vidím ja, druhá osoba, tretia osoba, tak to sa musí udiať. Nie iba v mojej hlave, ale real musí sa to stať. A skrátka, čo sa deje u nás v dome, tak keď spravím zvlášť video, to bude dlhé,
Iba skrátka som povedal približne, že čo sa deje. Cez víkend dáme live, takisto vyšetrovanie tu, dáme kahance, zapálime sviečky a podobne, dáme tú aplikáciu, čo minule, spravíme live tu na YouTube, spoločne to bude vysielané na Facebooku. A tak no, ale ozaj, že keď volačo také sa podobné sa ide sa udiať, tak je tu strašná zima. Tu umreli neviem koľko osôb, ale aj priateľkina mama, či snúbenicina mama umrela v moc mladom veku, mala 40 voľa koľko rokov, 44. A keď brat u nás sa prespal, nemali sme ešte túto skriňu. Tú druhú skriňu, čo sme tu mali, už neviem ukázať, lebo už nemáme. Bolo hen tam v rohu, aj to vám, možno, že mám fotku o laku, tak odfotím. No a tie dvere normálne sa otvárali jak dvere, hej. Že normálne sa otvorili a môj brat zasa tam videl voľakú tvár alebo voľakého človeka. Potom, teraz nedávno sa nám stala taká vec, tuším týždeň dozadu, že Adamovi rovnako sa zastavili rovnaký ten čas, hodinky, ako mne pred mesiacom. To je jedna záhada. Druhá záhada bola to, že skrátka to poviem, lebo nebudem to naťahovať, všetko dáme do iného videa. Len aby ste mali tom prehľad. Ženina sestra počula výkrik v noci. A nad ránom videli Ačko zasa na okne. Pridávam aj fotku. A začínali sme písať v spoločnom čete, hej, že toto sa udialo, že počula výkrik a tak ďalej. A môj brat takto, že to Ačko je moje meno. Nepoviem, ako sa volá. A začína sa na písmeno A, hej. No a on mi písal, že toto som ja určite, lebo sa mi snívalo o tom, čo máte doma, že to je môj kamarát, že ja aj posrandoval. Hovorím, že čo sa ti snívalo? No, že vieš, boli sme u teba, ty si mal tú aplikáciu, ja som mal tú kameru. No a ďalej čo? Že otvorila sa tá skriňa a videl, môj brat vo sne videl tej entite tvár a tá entita povedala aj meno. A hovorím, že ako sa volá, že zabudol na to, zabudol som na to. A ja neviem to tak vysvetliť, ale keď už aj on o tom sa mu snívalo, alebo keď boli sme na koncerte AC/DC, u nich sme prespali u môjho brata, lebo odtiaľ sme mali spoj do Blavy, tak keď sme prespali, tak on povedal, že pol hodinu cítil, teraz sa zasmiete, ale hrozný zápach, ale iba 20 minút, alebo pol hodinku, iba v jeho izbe, hej, tam, kde prespali sme. Takže neviem, čo sa deje u nás, neviem, čo sa deje s tými ľuďmi, čo sú s nami v kontakte, ale jedno viem povedať, že ja som blízko tým entitám, lebo viem ich vycítiť. To skrátka spravíme krátke video aj o tom, aj s Michelle, ja a Michelle spravím také video, lebo neviem, či to bude vidno, ale mám na dlani takú jazvičku, ale je to vidno. Je to vidno.
A túto jazvičku mám od narodenia a keď volá, čo sa také sa ide udiať, nie stále, hej. Niekedy ma svrbí, niekedy ma bolí a niekedy mám pálivý pocit. Zasa sa udiali aj také veci tuto, že myšku volá, čo potiahol za nohu, hej. Mňa pred 3-4 dňami niečo ma poškrabal v sprche, aj to pridáme fotku. Všetko bude vo skupine Šlachta temnôt. A možno, že keď Adam dovolí, tak bude aj vo svete záhad. A tak no. Ešte raz nechajte si ujsť naše nové videá, všetko bude real, momentálne aj naďalej všetko bude amatérsky, nebudeme nosiť so sebou žiadny štáb, žiadne filmové kamery, nič, ideme tak, jak sme, natočíme všetko normálne, nebudeme nafingovať nič, lebo nemáme na to dôvod, my sme tu na to, aby sme to všetko vysvetlili racionálne. Či o psychickom stave, či mozog ako pracuje, sme tu štyria, každý má na všetko iný názor, o všetkom potom na druhý, na tretí deň, keď budeme mať voľno, dáme si live v skupine a pokecáme o tom a jasné sme zvedaví na vaše názory, hej? Dobre, pokračujeme ďalej a dáme si tú bonusovú tému. Bude to skratka o jednu vec, však budete to počuť, hej? Číslo 5. Píšťala smrti. Ľudia, chcel som píšťalku smrti dať tak, že dám z toho video, aj mám voľaké podklady už spravené, len toto prvé video, jak mal aj podklad píšťala smrti, tak skrátka, aby som nepovedal veľa o tom, poviem toľko, že Aztékovia tú píšťalku smrti používali na voľaké rituály, buď na obraty a podobne, alebo bol to voľaký hudobný nástroj, či možno, že voľakde v boji to používali, že zastrašili nepriateľa. O tom všetko dneska spravím z toho ďalšie video, bude tuto na channeli, takže bude tam, že ak znie tá zvuk, čo vydáva, bude o tom, že kedy objavili po prvýkrát píšťalku smrti. Mňa to ozaj že fascinuje už kvôli tomu, lebo používa možno, že viacej ľudí, youtuberov a podobne, ale ja sledujem iba jedného takého, čo to používa a podľa mňa mali by sme to aj my ako Šlachta temnôt vyskúšať, keď pôjdeme na tie urbexy, keď budeme riešiť lov duchov, ale ostaňte tu s nami, všetko bude nehrané ako iné youtubery, žiadne filmovanie a podobne, hej. Takže ostaňte ľudia paranormálni, ja keby bol povedal môj kamarát, môj kolega, môj brat Adam zo Svet záhad ako Deadly. Ja som Kiko. Budete určite veľakrát sa stretávať s Deniskou aj s Michelle. A verte, že každý z nás má iné vnímanie, inak pozeráme na veci a všetko skúšame vyriešiť racionálne, že duchovia v úvodzovkách neexistujú, ale na to nemôžeme
veriť, že neexistujú. Zasa taká téma, o čom by som mohol rozprávať XY hodín, takže za chvíľočku na večer ďalšie video, tam, kde budete môcť počuť alebo vidieť o píšťalu smrti. Ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem Svet záhad. Ďakujem Michelle, ďakujem Denise, že môžem byť súčasťou v tej rodine, lebo šlachta temnot není komunita, není skupina, ale je rodina. Ľudia, ostaňte paranormálni. Videli ste Kika. Čus, vidíme sa večer.